Ahojte, som Števo Ajzele a vy počúvate výživný podcast Generali Balance. Začiatkom roka sa na balance venujeme témam ochrany zdravia v zime. Zima zo sebou totiž prináša rôzne nástrahy pre naše zdravie a bezpečnosť. Ak sa náhodou chystáte dohovor, nezabudnite si pribaliť poistenie dohovor od poisťovne Generali a stiahnuť si mobilnú aplikáciu Horská záchranná služba, ktorou si v prípade núdze privoláte pomoci jedným tlačidlom. Cichravé počasie, chlad a nedostatok slnečného svetla môžu mať v zime vplyv na našu náladu a hlavne na naše zdravie. Mnohí preto siahame po rôznych výživových doplnkoch, aby sme doplnili svoju imunitu a dodali telu prospešné vitamíny. No a na túto tému sa budeme rozprávať s našim dnešným hostom, doktorom Jaroslavom Tótom, ktorý pôsobí ako odborný asistent na katedre farmakognózie a botaniky Farmaceutickej fakulty Univerzity Komenského. Pán doktor, vítajte. Ďakujem za pozvanie, dobrý deň. Nedá mi nespýtať sa inak, hoci asi vyzniem um, ako dosť akademický analfabet, ale vysvetlite nám prosím, čo je farmakognózia. Aké je vaše konkrétne zameranie? Farmakognózia v súčasnosti sa definuje ako veda o liečivách prírodného pôvodu vo veľkej väčšine v súčasnosti sú to liečivé rastliny. Kedy si to boli takmer všetky liečivá vlastne sem patrili. používali sa čiastočne aj liečivá zo živočíchov, minerály a podobne. Kedy si sa tento odbor nazýval farmakológiou, čiže vedou o liekoch všeobecne a potom sa takto vyšpecifikoval. Čiže to slovo farmakognózia je poznávanie liečiv, liekov a to, to, ten odbor farmakológia v súčasnosti sa venuje iba e, účinkom týchto liekov. Prelínajú sa, sa samozrejme všetky farmaceutické vedy a všetci sa zaoberáme aj tým, prečo liečiva a lieky liečia. Myslím, že táto téma je mimoriadne atraktívna pre všetkých našich poslucháčov a poslucháčky a schválne, aký máte vy vzťah k výživovým doplnkom, ak môžem osobne sa opýtať, využívate nejaké, preferujete nejaké? Povedal by som, že veľmi pracovný, nevyhýbam sa im, ale aktívne ich nevyhľadávam. Občas sa ku mne nejaké dostanú, takže, takže vyskúšam, som farmaceut, takže, takže mám aj kontakty samozrejme v lekárniach a, a v celom segmente. Dostal som sa k, tomu, k tejto problematike popri prírodných lieč liekoch, čiže rastlinných liekoch a tradičných rastlinných liekoch, tým, že niektoré zložky sa opakujú vlastne. Čiže je dovolené ich používať v liekoch aj vo výživových doplnkoch. Výživové doplnky vlastne vznikli len preto, aby sa umožnil lepší prístup k vitamínom a minerálom, ale do definície sa dostali aj akékoľvek ďalšie obsahové látky, ktoré sú súčasťou potravy a vplývajú nejako na zdravie. A Tie rastliny sú súčasťou potravy a práve to je ten farmakologický aspekt, že liečivé rastliny liečia, pretože majú chemické definované obsahové látky, tie látky sú tam v zmesi a keď sa dostanú do organizmu, tak na neho pôsobia. To by, to, to je tá veda, ktorú skúmame, prečo sú liečivé rastliny liečivé. Určite to nie je nejaká magická vložka v tých liečivých rastlinách, ale sú to práve tie, tie chemické zlúčeniny. Oproti tým syntetickým liekom, ktoré sa väčšinou skladajú z jednej molekuly, tuto pôsobí často tzv. synergia, čiže tie obsahové látky sa navzájom doplňajú. A liečivé rastliny nie sú presne izolovaná skupina, ale v dosť veľkej miere sa prekrývajú s aromatickými a koreninovými rastlinami. Takže samozrejme tým pádom sú súčasťou bežnej stravy a aký, akákoľvek rastlina obsahuje aj chemické zlúčeniny, ktoré okrem toho, že potraviny konzumujeme pre ich energetickú hodnotu, tak príjmame aj tieto, tieto ďalšie zložky a tie naše zdravie ovplyvňujú. Skúsme hneď ale úvodom zadefinovať ten zásadný rozdiel medzi liekom, liečivom a výživovým doplnkom, lebo to je podľa mňa dôležité pre túto debatu. Treba to po mnohokrát už zopakovať. Výživové doplnky nie sú lieky a nesmú liečiť podľa legislatívy. V legislatíve je to vyslovene tak napísané, že ani reklama im nesmie prisudzovať schopnosť liečiť choroby, ani, ani ich prevenciu im nesmie prisudzovať. V konečnom dôsledku... To treba pochopiť tak, že výživové doplnky ovplyvňujú zdravie zdravého človeka a majú tú stravu doplňať tak, ako je to, je to v tom názve. A legislatíva zároveň žiada, aby tam bolo aj uvedené, že nesmú nahradiť pestrú stravu. Čiže samozrejme v prípade tých rastlín máme ďalej konzumovať pestrú stravu, či sme vegetariáni alebo nie sme vegetariáni, tak to do tej našej stravy patrí, aj prílohy, zemiaky a podobne, šaláty, podobne, to, to všetko tam patrí a tie vyživové doplnky v tomto segmente, e, okrem izolovaných vitamínov a minerálov, vlastne doplňajú tieto, tieto zložky v koncentrovanejšej forme. E, Odborne týmto zložkám hovoríme sekundárne metabolity. Tými primárnymi metabolitmi rastlín sú vlastne tie, ktoré nám dodávajú energiu, čiže e, po slovensky cukry alebo sacharidy, tuky alebo lipidy, e, bielkoviny alebo proteíny a, a niektoré ďalšie. Z tých e, vieme získať iner energiu a tie ďalšie e, sú v tých rastlinách a ovplyvňujú zdravie. A váš taký pohľad na samotné výživové doplnky a teraz z toho hľadiska, keď večer možno si zapnete televíznu obrazovku a chrlí sa to na nás, sú výživové doplnky ako také potrebné, alebo to valcuje marketing, ktorý doslova dáva toho chrobáka ľuďom do hlavy, že ale tak kúpte si to, toto ti určite pomôže. Pritom sú tu asi aj iné cesty. Áno, čím viac som sa do tohto zahlebil a venujem sa tomu v podstate profesionálne tým, som skeptickejší musím povedať a je ťažké nájsť, tu musím hovoriť o konzumentoch, nie o pacientoch výživových doplnkov, tých, ktorí by si skutočne chceli bez akýchkoľvek príznakov choroby udržiavať zdravie takto. Čiže tá reklama sa poučila, ne, nezdôrazňuje už to, to nejaké vyliečenie, ale to udržanie, čiže mazať si e, kolena, povedzme, alebo e, vsadiť na správnu kartu. Raz sa často sledujem mm -hmm. skutočne profesionálne, ale v konečnom dôsledku si hovorím, že mnohé tieto veci sú klamlivé, zavádzajúce a sú tak na hrane. Určite existujú časti populácie, ktoré, ktorým by sa vyživové doplnky v tom pôvodnom význame, čiže viac z mestných vitamínov a minerálov zišli a to sú dospievajúci alebo starší ľudia, tehotné ženy, ľudia po operáciách, keď, keď skutočne potrebujú zvýšené množstvo na to, na to aby, aby po tej operácii sa niečo zahojilo, zacelilo, tá, tá tehotná mamička samozrejme vyživuje plod a aj tam je ale potrebné povedať, že v istej miere, v istej dávke a nepreháňať to. Čiže na každom tom produkte musí byť napísaná aj odporúčaná denná dávka a tu rozhodne netreba, netreba prekračovať. To, že by sa našli ľudia tak zodpovední, ktorí by vopred si chceli to zdravie udržiavať, to, to, to je veľmi, veľmi náročné vlastne pochopiť a tam tá reklama, reklama cieli trochu mimo. Takým príkladom by boli povedzme tie koreniny alebo predstavte si cesnak, Poradcovia nám hovoria, že, že jeden strúčik cesnaku denne by bol, by bol výborný pre vaše zdravie e, z rôznych dôvodov. A vy si poviete, ale ja pracujem teda, tu sme v poisťovni v mm -hmm. banke, mám tam spustu klientov, ja si nemôžem na raňajky dať strúček cesnaku z estetických dôvodov, mm -hmm. večer mi to tam nepasuje, nie každý deň si uvarím tie špagety s cesnakom a podobne. Takže ja si, ja si dám nejaký ten extrakt olejový, povedzme, ktorý mi sľubuje, že je rovnako dobrý pre zdravie, ale, ale neovplyvní mi dých v tomto prípade. Alebo nedávam si toľko, toľko byliniek do toho jedla, ktoré varím, tak si urobím nejaký, nejaký výťažok s tými antioxidantmi, ktoré sú stále vo výskume. Nemôžem piť, nemám čas veľa šálok zeleného čaju, o ktorom sa, sa hovorí, že je, že je veľmi zdravý, no tak si dám tú tabletu a, a budem tie zdravé zložky tam mať a povedzme nebudem tam mať kofeín, čiže, čiže tie fenolové zložky, poviem to, ten to, nový názov epigallocatechin gallat a práve hneď sa preklopím do toho, že... Asi málo kto v strednej Európe by povedzme vypil 12 šálok zeleného čaju denne. Čiže hneď ruka v ruke s tým ide, keby som mal čas, šikovnú manželku, sekretárku, tak mi podajú 3 šálky zeleného čaju denne, budem tam mať aj ten efekt toho kofeínu, ktorý ma povzbudí a budem tam mať aj efekt týchto, týchto fenolov. Ani si nevšimnem, keď si ráno prehltnem takú tabletku a je tam extrakt vlastne z tých 12 šálok a e, jedna či dve tie tobolky, tablety, kapsuly, e, poviem si dám, si dám si ešte jednu a ľahko sa predávkujem vlastne a nemám tam ten efekt toho, že pijem pomaly ten teplý čaj, je to príjemné a tak ďalej a môže sa stať, že, že tých fenolov tam bude príliš veľa a bude trpiť, povedzme, moja pečeň v tomto prípade. Hmm. To som sa práve povedať, ano. že pitie kávy alebo čaju je vlastne aj sociálna udalosť, a, ano. Ano. A, ale zároveň ľudia často hľadajú skratky, hľadajú tú čarovnú tobolku, a tú tabletku, ale... A tu by som sa chcel dostať do bodu, do bodu ktorý mne s prepačením vybil poistky. Čítal som nejaké štatistiky, čo sa týka napríklad, že 80 prípravkov ktoré slúbuje Ginko, na európskom trhu je falošných. Ano. 80 Skúsme možno vysvetliť ten proces certifikácie a, a kto garantuje, že naozaj e, v tom obale bude to, čo je slubované na... Lebo pri liekoch si môžeme povedať, že to platí pravdepodobne na takmer 100 Áno, aj problém falšovaných liekov je výrazný. A aj v, v rozvinutých krajinách sa hovorí, že možno až 10 liekov na trhu môže byť falšovaných. E, je to regulované, sú o tom smernice. E, práve to Ginko je výborný príklad, pretože ono sa hovorí, že, že pochádza z tradičnej čínskej medicíny, TCM zkrátka, celosvetová. Ale nie je to úplne pravda. Je to tradičná rastlina, čínska, dokonca je posvetná. Ale ten výskum o ovplyvnení zdravia je európsky z polovice povedzme, 20. storočia. A ten výskum sa nezakladal presne na tom, na, čom sa, sa ginko, na čo sa ginko používalo v tradičnej čínskej medicíne. Tam sa používalo podľa takzvanej teórie podobnosti, čiže tie listy sú také veľmi charakteristické so zárezom v strede a takto sa to používalo. Ten európsky výskum, a tu sme zase v tých liekoch, zistil, že zlepšuje prekrvenie, prekrvenie tzv. akrálnych častí, čiže, čiže budeme mať teplejšie ruky a chodidlá, prsty a zároveň, keď si prekrvíme mozog, cievy a zlepšíme si tam vlastne prístup kyslíka, o tom sa tiež v súčasnosti dosť veľa hovorí o tých oximetroch v súvislosti s covidom, takže u skutočne pacientov, ktorí s tým majú problém, povedzme, sú po mozgovej príhode alebo sa u nich začína nejaká demencia z vyššieho veku, takže to skutočne klinicky funguje. K tomu sú asi 70 rokov na trhu registrované lieky, ktoré sú veľmi úspešné. To ginko sa vlastne stalo najlepšie sa predávajúcim a zarábajúcim extraktom v súčasnosti a ten extrakt sa vyrába pomerne komplikovane skoro 20 výrobnými postupmi. To zaujalo tých výrobcov výživových doplnkov a povedali si, ale toto môže chcieť vlastne aj tá verejnosť, že, že mať lepšie prekrvené ruky a podobne a je to ale vzácná e, drevina, ktorá, ktorá sa nepestovala tak často, v súčasnosti už sú veľké plantáže a vráťme sa k tomu, tej definícii výživového doplnku, e, má to byť súčasťou bežnej stravy. Ginko celosvetovo nebolo súčasťou bežnej stravy, čiže z môjho pohľadu bohužiaľ nesplňa ani to, a potom zistili, že tie extrakty sú veľmi drahé, čiže ono sa nebude falšovať zložka alebo extrakt, ktorá je lacná, ale toto je pomerne drahá, drahá zložka a to, toto sa skúma momentálne celosvetovo veľmi veľa a toto je jedno zo získatení vlastne aj z našej univerzity. E, ten náš odhad, že 80 tých prípravkov je falošných, okrem toho čiastočne sľubujú niečo, čo ťažko povedať, či, či dodržia. A čo to znamená falošné, je poprvé vôbec to tam nie je, po druhé je tam niečo iné, než tam je napísané a e, po tretie a po štvrté je tam toho výrazne v, je, menej, ale môže byť aj výrazne viac, ako je pre pacienta alebo v tom pr prípade pre konzumenta vhodné. Čiže tieto všetky e, stopy sme tam našli, aj stopy chemické, ako sa to snažili zakamuflovať, poviem. A potom je to... Skúsite konkrétne povedať? E, e, menovať nemôžem. Nem, áno. Rozumiem. E, prípravky menovať nemôžem. A povie, poviem ďalej, ale e, napríklad to, to ginkom má dve skupiny obsahových látok a jedna by sa tam dala prisypať z iných zdrojov. To môžem povedať. A problém e, toho, ako sa uvádzajú výživové doplnky na trh, je ten, že výrobca garantuje, čo tam je. A len to oznamuje na Slovensku úradu verejného zdravotníctva, ktorý je tiež momentálne dosť, dosť populárny v súvislosti s pandémiou, čiže častejšie o ňom počujeme. Lieky sa registrujú na štátnom ústave pre kontrolu liečiv, tiež veľmi mediálne sa, sa vzviditeľnil tento ústav a v, v rámci Európy, v Európskej liekovej agentúre je táto skrtka EMAMA, European Medicines Agency. V tom je ten problém, že, že liekové agentúry zloženie kontrolujú, producenti majú vlastnú etiku a ak zistia nejaký problém, tak ho sami nahlásia a zároveň veci ako zmen, zmena dodávateľa, povedzme tej syntetickej molekuly, sa povinne hlási tým liekovým agentúram. Potr výživové doplnky, opakujem, sú potraviny. A predstavte si to na tom príklade, keď pekárni dojde múka z jedného mlynu, objedná si múku z iného mlynu a nikomu to nepovie. A teda konzumenti tých rožkov a chleba si to pravdepodobne ani nevšimnú, lebo sa zameriava tam na ten lepok, na ten škrob a bude to rovnako chutný chlieb. Iba najväčší špajnšmekry by si to mohli všimnúť teoreticky. Ak je to u vyživého doplnku a zrazu sa tam zmení ten extrakt je od iného dodavateľa, je tam iné zloženie. E, ten konzument sa má vlastne 10-12 týždňov po pozorovať, či sa mu zlepšuje zdravie, upevňuje, prehlbuje, či sa cíti lepšie. Ak tam vôbec nič nebude, on to bude 12 týždňov konzumovať a až potom si povie, že, že nie. A toto sa jednoducho v potravinárstve hlásiť nemusí. Napriek tomu, že sú to výživové doplnky, Garantuje to výrobca a len robia sa náhodné kontroly alebo kontroly s podozrením. V rôznych krajinách Európy je to rôzne. Niekde ten prvý krok je tak, že sa to nahlási, deklaruje sa čo tam je a potom to povinne prejde, prejde tou kontrolou zloženia. Čo ale je vždycky len u tej tzv. šarže, hej, čiže, čiže tej jednej výrobnej dávky a tá iná výrobná dávka, to je taký efekt, kde ja mu hovorím panta rej, panta r, že, že o mesiac tam môže byť niečo úplne iné s tým istým nadpisom. Takže tu, tu je ten, ten problém aj toho, ako deklarovať, že sme niečo vyskúmali a, a o mesiac to mo mohlo byť, to, to, čo bolo najlepšie, môže byť najhoršie. Samozrejme, ak sú to veľkí výrobcovia, nebude to tak. Čo som, čo som ešte nepovedal vlastne, že tie, tie lieky práve z Ginka sú na recept. Ja ani nemôžem povedať, e, a, a nikdy v reklame neboli, hej. Čiže ten, ten názov toho hotového produktu nie je, e, s, sa nekomunikuje bežne e, s, so všeobecnou populáciou a je to na odporúčanie špecialistu receptový liek, aj keď si ho z veľkej časti hradí pacient. Hm. Ako dosť desivé keď si predstavím, čo, čo, čo asi, kde je, ako je. Ale práve poďme po tejto cestičke, pán doktor, však máte obrovské skúsenosti a skúste nám, laikom, bežným konzumentom, povedať, že keď držím v ruke napríklad krabičku výživového nejakého doplnku, čo si mám všimať prvé, čo je podľa vás hneď ako podozrivé? Nemôžem vám na to takto odpovedať. V podstate je to, je to o skúsenosti, je to možno o, o veľkých zaužívaných firmách, ktoré povedzme vyrábajú aj lieky. Bežný konzument, klient lekárne to ťažko vie posúdiť. Dokonca aj lekár a lekárnik to ťažko vedia posúdiť. Musí to byť o určitej dôvere skúsenosti a bohužiaľ takéto, takéto rebríčky dôveryhodnosti de facto neexistujú. Existovali veľké európske projekty, ktoré, ktoré sa snažili to e, preskúmať, ale nie všetky tie výsledky sú verejné a Európska únia sa snaží aspoň o to, aby vznikli tzv. biele a čierne zoznamy, čiže zoznamy dovolených a zakázaných zložiek v tomto prípade potravín všeobecne ale ide to pomaly a v rámci tých krajín Európskej únie je to veľmi pestré, takže po mnohých prehodnoteniach je to najmä na členských štátoch. Uh -huh. Slovensko nemá oficiálne ani ten zoznam povolených, ani zakázaných, len čiastočne pri čajovinách je to tak. Česká republika ho čiastočne buduje a je veľmi malý zoznam úplne zakázaných zložiek potravín e, celoeurópsky, ktorý sa postupne rozširuje. E, čiže na tom som sa tiež podielal. Sú tam napríklad vyslovene toxické e, rastliny, potom sú veľké zoznamy rastlín, na ktoré si treba dávať pozor, e, rastliny na určité indikácie, napríklad nemali by byť v sektore výživových doplnkov. Liečivé rastliny, ktoré, ktoré sa používajú proti zápche, teda, teda vlastne nemajú spôsobiť samozrejme hnačku, ale, ale uvoľniť zápchu, čiže, čiže tento, to, to, toto nemá čo robiť v potravinách, to je, to je proste liekový segment. A potom sú skupiny výživových doplnkov alebo produktov, ktoré by mohol ten konzument spozorniť tak, či tak. Pri čítaní bežných novín e, na internete, ak nemáte vypnuté reklamy, je to až neuveriteľné, čo sa tam na vás sype. A samozrejme, e, neplatí, že prírodné je bezpečné. To v žiadnom prípade neplatí a to, to je jeden z hlavných e, takých vecí, ktoré nám tá reklama podsúva. Neplatí ani to, že každá choroba sa dá vyliečiť liečivou rastlinou. Platí, že liečivé rastliny a tieto prírodné látky a liečiva sú veľkou inšpiráciou pre, pre dá sa povedať, pre všetky skupiny liekov, lebo, lebo aj tie lieky fungujú v našom ľudskom organizme na naše prírodné tkanivá, receptory, enzymy a podobne. Čiže oni tam musia niečo ovplyvniť. A tie receptory máme, pretože máme aj vnútri, povedzme, prírodné hormóny, nejaké pôsobky, ktoré tam pôsobia. A ten časový sled je niekedy veľmi zvláštny, že čo sa objaví, objaví skôr. Takže čo by mal pacient, alebo konzument, alebo čitateľ toho denníka spozorniť určite, je závažné diagnozy, ktoré sú skutočne ťažko alebo vôbec neviečiteľné, najmä onkologické. Toho, toho nie je veľa. To je skôr v, tej, v tom pokutnom segmente, že niekde na parkovisku sa predáva zázračná vodička. Tam je takmer istota, že tam bude niečo veľmi podozrivé, napríklad vitamín C, ktorý teda, teda dúfajme, že tam nebude niečo, čo toho pacienta otrávi, ale zaplatí peniaze za niečo eh, podradné, čo by mohol mať za pacientov. A samozrejme tie ďalšie závažné diagnózy, zápalové, chronické ochorenia, eh, imunitného systému, eh, čiže skleróza, artritída a po podobné, čiže... Tam treba skutočne spozornieť aj u takých záležitostí, ako je erektilná dysfunkcia a podobne. Tam tá reklama potom tvrdí niečo o, o tisícročnej fitoterapii, ale keď to pred 100 rokmi tu nebolo, tak, tak práve tá tisícročná história hovorí, že len potiaľ. Hej, čiže niektoré veci jednoducho nevieme vyliečiť ani syntetickými liekmi a preto asi nebude úplne reálne. E, nejaké tie hoaxy a konšpirácie, potom je toho plné, že toto sa tají, hej, napríklad. Že, no, nemyslím si, že sa tajia prírodné látky, ktoré by mali nejaký výrazný účinok. A sú aj prírodné látky, napríklad, na liečbu veľmi špecifických druhov rakoviny. Sú, akože, a podávajú sa v izolovanej forme injekčne a, a sú dostupné. E, skúsme ešte spomenúť nejaké konkrétne rastliny alebo byliny. Aj, aj, v, aj v tejto sfére vnímame, myslím si, že nepoviem nepravdu, trendy. Pred pár rokov zelený jačmeň, kurkuma, echinácea. Vy <laughs> viete určite viac. Áno, tak e, od konca echinácea je skutočne overená ako, ako imunostimulačná rastlina ale nefunguje tam ten čiastočný hoax môže byť v tom, že, že nefunguje preventívne. Čiže ak máte prvé príznaky, tak, tak áno a sú k tomu aj registrované lieky, aj rôzne, rôzne suché extrakty v, vo výživových doplnkoch, napríklad smuľavých a podobne. Čiže, čiže tam ten efekt je, ale imunita je veľmi rôznorodá a nevždy môžete sľúbiť, že, že, že ju povzbudíte. Hoaxy sa, sa skôr týkajú, áno, presne toho nejakého rýchle, nejakej rýchlej zmeny zdravotného stavu e, u športovcov, u ľudí, ktorí chcú regulovať svoju hmotnosť, váhu, čiže skudnúť najmä, e, povedzme, povedzme e, všetko s tým súvisí, aj, aj nejaký ten hormonálny systém, e, tam, tam to bude veľmi, veľmi záhadné, čiže, čiže áno pred pár rokmi tu bol malinový ketón tuším, keď sa pamätám, potom sú sú nejaké rastliny z pralesa na rýchle chudnutie. To chudnutie je zaujímavé a vlastne tí pac ľudia s obezitou, s nadváhou a športovci sú sú paradoxne podobná kategória, pretože chcú rýchlo zmeniť svoje tkanivá na svaly a tí pacienti s obe, obezitou ešte, ešte aj, aj veľkú časť tukového tkaní pa, e, premeniť. Samozrejme, hlavné, hlavné usmernenie je, prepačte, nežrať a cvičiť. No, oboje je problém. A e, žiaden prípravok, ak toto nebudeme robiť, čiže nezvyšíme výdaj a neznižíme príjem energie, tak, tak nepomôže práve môže pomôcť, ak to budeme kombinovať. Čiže tam sa zamierajú u tých športovcov aj na záležitosti, o ktorých tvrdia, že majú nejaké také mužské steroidné anabolické účinky. Tribulus kotvičník je veľmi populárny v predsienkach v rôznych posilňovní. Nie je to klinicky dokázané. Sú tam skutočne prírodné zložky, ktoré majú podobnú štruktúru, čiže steroidnú alebo triterpénovú, ale sú to tzv. fitosteroly alebo... Ta... Ťažko to vysvetliť a ešte k tomu do mikrofónu. Tieto molekuly sú, sú pomerne veľké a majú tzv. tzv. kruhy. Čiže, čiže tam je 4 alebo 5 kruhov vlastne, a tie môžu byť priestorovo rôzne, rôzne usporiadané. A aj tých steroidných látok v našom organizme je, je viacero. Sú to jednak tie hormóny mužské aj ženské, ale jednak sú to aj um, žlčové kyseliny, cholesterol a podobne a už tie v našom organizme v priestore vyzerajú inak. A takisto tie, tie prírodné rastliné vyzerajú inak a nevždycky môžu sp splniť to, čo reklama sľubuje. Čiže to je jeden prístup. E, viem od kolegov z Fakulty chemickej a potravinárskej technológie a, a pridružených firiem okolo, že tam je tá falšovanosť tých výživových doplnkov, najmä, kou, najmä tie, ktoré sa kupujú takto všelijako pokutne na internete a v tých predsienkach posilňovní, že tam takmer nikdy nič nenašli, alebo iba stopy toho, čo tam bolo napísané. Uh -huh. Ďalší prístup k tým pacientom je, že zvýšiť výdaj, napríklad základná molekula je kofeín, to si každý vie predstaviť, začneme byť nabudenejší, aktívnejší, aj teplejšie nám bude, čiže, čiže povzbudiť takúto nejakú st stimuláciu, ale myslím si, že keď budeme sedieť a len piť kávu, že schudneme, to, to asi tiež rozumieme, že nie je. A ten tretí podobný segment je niečo, čo bude v našom organizme sa tváriť ako derivát adrenalínu. Čiže, čiže e, látky, ktorá sa produkuje, t tá tá mantra je e, na útek alebo útok, hej. Čiže, čiže teraz svaly vyplavia energiu, zohrajú sa, lebo ideme bojovať s tou situáciou, či psychickou, alebo fyzickou a takto vzniká v opačnom zmysle vlastne stres, keď, keď by sme chceli bojovať alebo utekať a nemôžeme z rôznych dôvodov, časových, sedíme na skúške a tak ďalej. Sme zohriatí, potíme sa a tak ďalej. A toto, toto robia niektoré látky tiež, ktoré potom v týchto prípravkoch sú a čiastočne to dodržia, čiastočne nie, ale rozumieme tomu, že, ten útek a útok povzbudí nielen naše svaly, ale aj srdce, e, hormóny a podobne. A tam, tam vznikajú tie problémy. Čiže keď sa týmto predávkujem, tak si môžem urobiť veľmi zle. A ak nemám úplne zdravé srdiečko, alebo to robím veľmi dlho, tak to, tak to bude mať opačný efekt. Sme teraz zabrdli, ste spomenuli 5 kruhov. Hneď som si na Olympiádu <laughs> spomenul. A, a, a pred pár rokmi totiž bol taký, taký prípad, vyplával na povrch austrálskych plavcov, ktorí vlastne dopovali legálnym spôsobom, kedy kombinovali kofeín, lieky proti bolesti, ale keďže boli vystrelení z kofeínu, tak potrebovali lieky na spanie a nakoniec antidepresíva. A bol z toho začarovaný kruh, ktorého sa mnohí ani nedokázali vymotať. Takže možno tu by bolo fajn zdôrazniť, že ak raz nastúpi človek do tohto vlaku, môže ho doniesť do stanice, o ktorej ani nedúfal. Preto sa chcem vrátiť naspäť na tú hlavnú stanicu. Človek, ktorý má pocit možno nejaké neistoty, alebo chýba mi nejaký minerál, vitamín. Ako má postupovať? Lebo naozaj tie reklamy sú mocné, keď vstúpi do lekárne, tých možností je s prepačením trilión. Ako? Ako má postupovať bežný občan? Nemám na to odpoveď, musím vám to takto povedať. Bohužiaľ mm -hmm. značky a skúsenosť. Fakt, firmy, ktoré vyrábajú súčasne lieky, pravdepodobne aj tie výživové doplnky budú vyrábať v rovnakých priestoroch a v, s rovnakými postupmi, ktoré sa volajú správna výrobná prax a, a to, má, to má veľa, veľa odnoží. U tých výživových doplnkov sa po, požaduje iba dôkaz, že neobsahujú ťažké kovy a že, že sú um, mikrobiologicky uh, čisté. Čiže že sa tam nenachádzajú niektoré konkrétne baktérie, prejednoducho spekálne a, a ďalšie, ktoré by mohli spôsobiť nejaké závažné infekcie. Čiže uh, tieto, tieto uh, dôkazy sa pre, predkladajú a ťažko je to vlastne všeobecnej populácii, ktorá nemusí mať informácie o, o podrobné o zdraví, o, o tradícii liečivých rastlín alebo, alebo e, o všetkom tomto, aby o tom, o tom sa rozhodli. Ak sa pýtate na vitamíny a minerály a vieme, že ideme športovať a budeme, ja si myslím, že, že, že mnohé tie výrobky budú určite kvalitné, Najmä preto, že, že tu ja nevidím dôvod to falšovať. Hej. Čiže, čiže to sú, to sú zlúčenia, ktoré sú dávno známe, ak sú správne nakombinované. Určite sú, sú kvalitné výrobky v tomto prípade práve pre tie skupiny, ktoré som spom, spomínal, pre seniorov, pre tehotné ženy, adolescentov a podobne. Tam by som sa na to... V pohode spoľahol aj, aj na tú reklamu, alebo na to, čo, čo kolegovia farmaceuti v lekárniach e, odporúčia. Nedá sa povedať nejaký rebríček, že mm. toto sú top výrobcovia, e, tí, ktorí sú dlho na trhu, e, videli ste ich už často, nechcem žiadneho menovať, sú z nejakej konkrétnej krajiny, povedzme, ktorá si, si zakladá na ekológii a na z, zdraví, Uh, viem, aj toto sa v súčasnom svete veľmi ľahko nafalšuje, hej, čiže lajku nejaké krajiny a, a logo a podobne. Ale určité produkty vnímame, že sú, že sú tu dlho a chcú tu určite ešte takisto dlho byť. Takže, takže tam môžeme v podstate ale skutočne len dúfať, že, že sú poctiví a že to robia dobre. Poďme sa ale dotknúť ešte tých najpopulárnejších výživových doplnkov plus minus, vitamíny, minerály vitamín C treba prať, špeciálne v období. A prepašte ešte jedna taká, a to je práve tá magická tabletka jedna denne, tzv. multivitamíny. <laughs> Existujú voľne dostupné, odporúčané a najvyššie dávky vitamínov. Ak sa dobre pamätám, u zdravého človeka v strednom veku je to 60 mg vitamínu C, čiže kyseliny askorbovej denne do tých 120 myslím, že, že, je to, že je to v poriadku. A práve tu ani ja nie som dostatočne erudovaný v tej potravinárskej chémii, ale dá sa predpokladať, že pestrá strava nám to zabezpečí. čiže Čiže ak nemáme nejaký výkyv, dobre sichravé počasie a zvýšenie imunity tam, tam patrí, tak vlastne ten vyživový doplnok nepotrebujeme a určite nepotrebujeme tisíc miligramov. Existujú určite šumivé tablety a podobné, ktoré slubujú v tej, v tej jednej šumivej tablete tisíc mg. Tam sa hovorí, že dobre kúpte si to a budete mať veľmi drahý moč, pretože vitamín C, kyselná skorbová je vynikajúco rozpustná vo vode. Určite zapôsobí v tom organizme, ale ten organizmus si z, z toho vyberie práve možno od tých 60 do, do nebudem hovoriť hodnú hranicu, ale určite nepotrebuje tisíc, čiže možno až 900 mg z toho potom skončí v kanalizácii. Môžeme to odporúčať, ak sa cítite určite trochu, trochu nachladnuto, prechladnuto, nádcha a podobne, e, tak, tak si to dať a e, tie ďalšie vitamíny e, tiež vieme sa dostať k tým, k tým e, najvyšším množstvám. E, vitamínmi sa dá predávkovať napríklad, ale e, nie je to časté. Čiže čím, čím je ten vitamín nerozpustnejší, a to sú ADEK, niektoré z nich sú iba na recept napríklad, pretože, pretože sa predpokladá, že stačí strava, tak tým je, tým je to riziko predávkovania vyššie. A pýtali ste sa na tie multivitamíny, tak tam by mali byť, a už je to povinné aj na tom, na tom obale, napísané percentá odporúčanej dennej dávky. Čiže, čiže toho vitamínu C tam pravdepodobne bude, tých 60 mg a tých ostatných, podľa toho, čo sa, čo sa očakáva, že, že, že v tej strave je. Ale skutočne, keď, keď budete z pestru, stravu, kombinovať zeleninu, ovocie, šaláty a podobne, tak, tak je ist, istá pravdepodobnosť, že to nepotrebujete vôbec. Chemizmus potom ešte hovorí k tomu ďalej to, že ak je tam od A po železo alebo zinok alebo čo sa tam zvykne, tak napríklad vitamin C a železo e, sa vždy zamýšľame chemicky vzdelaní ľudia, ako je to možné, že sa im to podarilo dať do tej jednej tablety, samozrejme, dá sa, sú na to výrobné postupy, že, že tento segment sa, sa nestretne. Niekedy na tých tabletách zámerne vidíte, že majú tri farebné vrstvy, ale chemici vieme, že zmiešať roztok vitamínu C s roztokom železa je nebezpečné a, a produkujú sa vlastne tzv. tie voľné radikály. To, to je jeden z klasických spôsobov, ako to vyrobiť a ako skúmať vlastne tú antioxidačnú schopnosť prírodných látok alebo čohokoľvek, že ako veľmi tomu zabráni, aby sa to železo vlastne tam e, zoxidovalo a tak ďalej. Sú to farebné zlúčeniny, čiže toto je, toto je jedna z tých záhad multivitamínov, tých, e, tých od, od A po Z, že <laughs> ako to tam je. Čarovné tabletky doslova by sa dalo povedať. Skúsme na záver ešte spomenúť pár konkrétnych príkladov, napríklad rôznych biliniek alebo extraktov plodov, Ľubovník bodkovaný, snižuje účinky antikoncepcie a mnohé dievčatá ženy o tom možno ani len netušia. A absolútne špecifický fenomén posledných rokov, dokonca podporený výskumom vo Veľkej Británii, kde sa zvýšil, zvýšilo poškodenie pečenie vplyvom vlastne tých detoxov a bili o 47% v danej postihnutej skupine. To sú šialené čísla. Ja mám jednu známu, ktorá zdravá, mladá baba s fungujúcou pečeňový obličkami a dala sa na detoxikačné čaje, dokonca sa tým priotrávila. Uh -huh. Čo je podľa mňa vec, o ktorej opäť mnohí ľudia netušia. Veď je to len čajík. Áno, áno. To je veľmi sa rozvíjajúci segment aj nášho výskumu. Čiže ako tie zlúčeniny prírodné a syntetické spolupôsobia, e, tomu sa hovorí interakcie, ak sa navzájom vylúčujú, tomu sa hovorí kontraindikácie. E, väčšinou sa to týka vysokého dávkovania liekového, e, tých prírodných látok alebo zneužitia toho, že, že sa prekročí e, odporúčaná dávka. Môj názor osobný je, že detoxové kúry nutne nepotrebujeme a každý, kto vás presvedča opaku, má nejaký záujem, aby vám niečo predal, podsunul. E, žijeme v dobe globalizovanej, keď vlastne prístup k tej pestrej strave máme skutočne celoročne. Nie je to tak, že sme za, zavretí na lazoch a pri dvojmetrovom snehu dva mesiace sme jedli iba slaninku a klobásku a, a, a suchý chlieb, lebo nič iné nebolo. Potom boli, to je ten ak, mantinelový príklad samozrejme, a potom hurá vyrástli prvé reďkovky a jarná cibuľka a tak ďalej a to nás trochu, trochu prečistilo, mali sme lepšiu náladu, čiže, čiže jarná únava a, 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 a tak ďalej. Takto väčšina z nás momentálne nefunguje. Naše telo nás očistuje, takže detoxikuje, z, toho, z tohoto je vlastne 24-7, čiže, čiže kontinuálne. A je to najmä naša pečeň, naše obličky, plúca, koža a mnohé ďalšie črevo, orgány. Čiže, naše telo sa zbavuje toho, čo mu hovorí xenobiotika cudorodé látky kontinuálne a keby to na chvíľu prestalo, tak vtedy by sme mali, mali veľmi výrazné problémy, že by sa to u nás hromadilo. Môže to začať jednoduchými vecami, napríklad čítala som, hej, v tom prípade, ak ste spomínali kamarátku, že tento čaj je dobrý na odvodnenie a zároveň vyplaví škodliviny, čiže pravdepodobne má nejaký účinok, zvyšuje objem moču, len v tom moči je vždycky, potom sú aj nejaké tie minerály, ktoré tam nutne sa vyplavia. A ja si myslím, že to teraz potrebujem a presne k tomu sa potom my vedci dostávame k takým prípadom, hovoríme im kazuistiky, čiže, čiže doslova od toho slova kázus, prípad, e, pani pila e, prhľavový, žihľavový čaj v množstve 2-3 litre denne niekoľko mesiacov. Samozrejme si toho vyplavila tak veľa, že začala mať krče, omdlela a podobne, čiže, čiže skončila v nemocnici. Čiže e, jedna šálka prhľavového alebo zmesného čaju denne samozrejme je OK. Aj, aj tá úplne pravidelná, že každé ráno to... Môže už hraničiť s tým, ale, ale tie litre, litre určite nie. Ehm, to isté, niekomu chutia niektoré produkty prírodné príliš a zje ich kilo. Ehm, príklad je pelendrek, ktorý je ehm, zahustená šťava z rastliny ehm, sladkovka hladkoploda, čiže sladké drievko ľudovo. A tam je skutočne tých, tých obsahových látok veľa a sú práve toho, toho steroidného charakteru alebo, alebo triterpénového a vedia všeličo ovplyvniť z, z nášho hormonálneho systému. Čiže, čiže sú to gumové, povedzme cukriky a tak ďalej. U nás to ani nie je, respektíve populácia sa delí na tých, na tých čo len zbožňu a tí, čo ho uh -huh. aj. Takže možno sme tu, sme tu v tejto miestnosti z tej druhej skupiny, aj moje obľúbené to nikdy nebolo, ale sú ľudia, ktorí to majú skutočne radi a myslia si, že, že a je to gumové, to mi pomôže s trávením a tak ďalej, no presne to je ďalší takýto, takýto prípad. Uh, to, čo ste spomínali s tým ľubovníkom, to už je skutočne závažnejšie a tam, tam smeruje aj súčasný taký molekulový výskum, ľubovník je skutočne po tom ginku možno ďalšie, ďalšia jedna z najpreskúmanejších rastlín, pretože štandardizované extrakty, niečaj sa používajú najmä v, v germánskych, v nemeckých hovoriacich krajinách ako ľahké antidepresívum, čiže na mierne a stredné stupne depresie, u nás boli tie prípravky neuchytili sa popri syntetických antidepresívach a tam pri tom vyššom dávkovaní prečisteného extraktu skutočne treba brať do úvahy všetky ostatné lieky, ktoré pacient berie. Ten najzávažnejší prípad je transplantácia a lieky, ktoré upravujú zrážanlivosť krvi, tie sú vždy prvé na rane, že, že majú tzv. tieto interakcie. Takže áno, stalo sa vysokodávkovaný ľubovník proti depresii a transplantácia, odmietnutie transplantátu. Existuje to, e, nemáme tu asi možnosť presne molekulovo to, to zdôvodniť, ale je to veľmi dobre doložené. A e, zjednoduším to tak, že tie interakcie sú e, na Poprvé na tej úrovni, že tie prírodné a syntetické liečiva majú rovnaký alebo opačný účinok, e, poviem, poviem takú najjednoduchšiu, etanol a kofeín. E, keď sa predávkujete etanolom, čiže ste opití a dáte si veľmi veľa silnej kávy, tak sa to trochu zlepší. Hej, čiže v tom mozgu sa oni navzájom vytláčajú, čiže, čiže to je ten príklad protichodného účinku a obidve sú to prírodné zlúčeniny, súbežný by ste si tiež vedeli, vedeli domyslieť, čiže čaj na, dva druhy čaju na spanie asi, asi, asi urobia to isté. Ten ďalší, ktorý platí aj o tom ľubovníku, je o tom, že sa ovplyvňuje osud liečiva v organizme alebo chemickej zlúčeniny v organizme, a to je taká základná štruktúra toho, čo, čo sa s tým, tou cudzorodou látkou stane, čiže, čiže ona sa uvoľní z liekovej formy, liberácia, absorpcia, čiže vstúpi do organizmu, distribúcia, rozdelí sa najmä krvou do organizmu, metabolizmus, čiže, čiže látková premena tak aby sa dala vyplaviť, alebo, alebo zneškodniť, to urobí najmä naša pečeň. E, eliminácia, to je, či, čiže vyplavenie a celé dokopy to ešte zakorení za tá, vlastne, vlastne tá toxicita. A na týchto úrovniach, e, my máme vnútorné enzymy, ktoré to zabezpečujú, najmä ten metabolizmus v pečení. A tie jedna látka môže, môže fungovať tak, že tú pečenie naštartuje, čiže ona potom viac rozkladá nielen tú vlastnú látku, ale aj všetky iné, ktoré, ktoré rozkladať má. A opačný postup je, že, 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 že utlmi vlastne tú aktivitu a potom vy, keď beriete lieky, tak ich zrazu máte v organizme viac, ako, ako lekár očakával, že budete mať pretože tie lieky berieme v pravidelných intervaloch a ono sa očakáva, že buď raz za 12 alebo 24 hodín alebo podobne ako to je, nám stúpne tá hladina a bude stále tak, ak, aká má byť. A zrazu bude dvojnásobná a podobne a z toho vzniknú potom tie nežiaduce účinky, toxicita a podobne. Toto skutočne... tu je presne ten najlepší dôkaz toho, že prírodné látky sú e, rovnako účinné a rovnako sa správajú v tom organizme ako syntetické. Čiže nie je, neplatí, že prírodné e, je vždy bezpečné alebo, alebo že je to zázračné alebo, alebo niečo podobné. Pán doktor, dokonalé tipy, fantastické vedomosti. Ďakujem veľmi pekne, že ste si našli na nás čas. Našim dnešným hostom bol pán doktor Jaroslav Tóth ktorý pôsobí ako odborný asistent na katedre farmakognózy a botaniky farmaceutickej fakulty Univerzity Komenského. Ďakujem ešte raz a vyživný život želáme. Ďakujem, napodobne všetkých pozdravujem a všetko dobré. Ak sa vám dnešná epizóda páčila, tak skontrolujte aj náš bohatý archív Generally Balance na všetkých známych podcastových platformách a samozrejme aj na webe www.generalibalance.sk, kde nájdete aj ďalšie dobré tipy pre vybalansovaný život. Budeme vďační za vašu spätnú väzbu a hodnotenia. Sledujte nás aj na sociálnych sieťach, najmä na Instagrame a Facebooku. Majte sa krásne a všetko dobré želáme. Poisťovňa Generali podporuje očkovanie proti koronavírusu. Zaockujemsa.sk